Milé deti, milí rodičia, veľkonočné sviatky sa pomaly, ale isto blížia. A možno si poviete, čo to bude za sviatky, keď sa nemôžeme spolu stretať so svojou rodinou, so svojimi priateľmi. Preto vás pozývame na stretnutie s tým najlepším priateľom, akého môžeme mať, s Pánom Ježišom Kristom. My sa teraz nachádzame v parku pri Evanjelickom kostole. Pozývame všetkých vás, veľkých, malých, detí, dospelých, aby ste sa spolu s nami vydali na cestu veľkonočným príbehom. Čo budete k tomu potrebovať? Keď prídete na toto miesto, je dôležité, aby ste mali pri sebe mobilný telefón s dátami. Na každom stanovisku, je ich tu 10, bolo by dobre, keby ste prechádzali stanoviska od 1 po 10, na každom stanovisku nájdete plagátik s QR kódom. Je potrebné, aby ste si QR kód zoskenovali. Pod ním sa nachádza odkaz a na odkaze nájdete časť veľkonočného príbehu, ktorý si budete môcť vypočuť priamo tu na mieste. Veríme, že vám stretnutie s najlepším priateľom, Pánom Ježišom Kristom, prinesie veľa radosti. Prajeme vám krásne veľkonočné sviatky.